Ide o zjavnú neúctu voči obetiam dosiaľ najzničujúcejšej vojny. Nepokloniť sa ich pamiatke. Nejde o pomstu, ale o infantilné a nevyzreté konanie bezvýznamných figúr, ktoré sú aj dnes riadené zbytkami bývalej administratívy americkej a zlostníkov, ktorí sa nevedia zmieriť s faktom, že ich epocha jediného svetového vládcu skončila definitívne. Samozrejme, že áno. Veď existuje v Rusku i nový zákon, ktorý priamo postihuje osoby zodpovedné za ničenie pamätníkov Červenej armáde. Ani hanobenie bežných cintorínov nie je zákonom dovolené. U nás je to zakázané. Predstaviteľov štátov, ktorí sa rozhodli byť ľudsky nechutní tak, že ničia pamiatky obetiam Červenej armády, ktoré priniesli pre národy Európy slobodu a nový život v miery, či sa takto snažia oživovať i fašizmus. Čaká zjavne nepríjemná reakcia. Tuposť zákon trestá a hanobenie vyrába nepriateľské vzťahy. Politika Ruskej federácie je triezva, zdržanlivá a trpezlivá. Viem si ale predstaviť isté odvetné stanoviska tam, kde to takíto hlupáci nečakajú.